Veľké veci sa dajú vyrobiť aj na kolene. V rodine Pagáčovcov z Banskej Bystrice sa už 12 rokov venujú výrobe cínového šachu. V garáži si otec a synovia razia svoju cestu do veľkého sveta, figurku po figurke. Nesmierne dôležitá je pritom trpezlivosť. Vlastnosť, pri ktorej by väčšina z nás kliala ako nervózni vodiči v zápche. No Pagáčovci to všetko berú s humorom. Ich nevšednosť je zrejmá už na prvý pohľad. Takéto šachy sa len tak hocikde nevidia. Slovenský ručne vyrábaný unikát pritom paradoxne vznikol vďaka lenošeniu pri mori pod rozpálenou akropolou. Všetko začalo na dovolenke v Grécku, kde sme otcovi kúpili aj s mamou pekný darček, keďže bol šachista, cínové šachy, ktoré sme mu donesli domov. Otec hrával s týmto šachom hry, jedného dňa figurka spadla a zlomila sa. Keďže pán Pagáč už v tom čase vyrábal betónové sochy do záhrady, trúfal si aj na cínové šachy. Nakoniec sa mu to podarilo, hoci po 5 rokoch pokusov a omylov. Na odlievanie sa používa tyčový cín, ktorý obsahuje 40% olova a 60% cínu. Cín sa taví pri teplote 240-260 stupňov Celzia. Proste tavíme buď na plamení, na propán a butanovej bombe, alebo v takejto piecke elektrickej. Roztopený cín sa odleje do pripravenej formy. Keď ochladne, figurku z nej ešte obrúsia. Nakoniec ju povrchovo upravia. Môže to byť patina buď so zlatým alebo strieborným odleskom. Najťažšie zo všetkého je ale ručné maľovanie. Z takejto figurky, z takéhoto odliadku dostaneme takto pekne namalovanú figurku. Trvá to až 5 až 6 hodín. Tieto jednotlivé farby sa musia nanášať postupne a každá musí zaschnúť a potom môže ísť ďalšia. Napríklad biela farba má 3-4 odtiene. Vyrobiť nové šachy je ťažké, no a ťažké sú aj samotné figurky. Len táto jedna má 0,5 kg a celá súprava rovných 13. O to, kto si na šachovnici zmeria sily, sa postarala fantázia. Tak napríklad oproti armáde Habsburgovcov stojí osmanské vojsko na čele so sultánom. Šach sa ale dá hrať aj v štýle templárskych rytierov či s vojakmi francúzskeho kráľa Ľudovíta XIV. Nezabudli sme ani na Slovensko. Všetko sme doslovne pretavili do našich tradícií. Na miesto kráľa máme Jánošíka, na miesto strelcu máme fujaristu, na miesto koníka máme kamzíka, veža je typický kostol slovenskej dediny a na miesto kráľovny máme slovenskú devu. A teraz pozor! A toto je naša firma. Všetko, čo vyrobili, vzýšlo zo starej garáže na dvore. Otec a dvaja synovia si zatiaľ z toho ťažkú hlavu nerobia. Viac než podmienky sú výsledky. Prednedávnom nás ako jediný zo Slovenska zastupovali na remeselnom trhu v Bruseli. Boli tam výrobcovia z celej Európy. Tam sme získali kontakty a pomaličky sa posúvame ďalej. Všimla si nás aj Kancelária Národnej rady a tí dali naše figurky ako darček európskym predstaviteľom. Ako čosi originálne zo Slovenska. Kým iní vyrábajú v moderných továrňach a v veľkých kanceláriách, my si tu majstrujeme na kolene, preto sú tu garáži a sme väčšine optimisti a veríme, že čo má prísť, príde. Bývalý díler o zákulisí drogového biznisu. 3 facky boli 3 gramy, 3 CDčka to boli 3 dieliky z pervitínu. Na Slovensko prichádza Markýza Anielov. Mne sa Anglika hraje strašne dobře. Uvidíte príbeh hodne o lásce. Viac o chvíľu.